Dobrý deň. Prišiel som dneska porozprávať o niečom, už ste si možno prečítali v bilteáne, takže nebudete prekvapení pri treťom sláde, čím sa chcem stať, hej, týmto celé predbehnem. Ale v skutočnosti, teoreticky sa pokojne mohlo stať, že by som tu dneska nestál a že by som sedel za volantom toho autobusu. Presne tohto konkrétneho autobusu je to Ikarus 280, je to určite presne ten autobus, ktorý ste nemali radi. Neradi ste sa ním vozili, pretože nekúril, hučal, často mu praskali gumy, neviem prečo, fakt neviem prečo, ale ja ako dieťa som ten autobus miloval. Doslova do písmena. Vždy som sedával za vodičom, aby som videl presne, čo robí, čo mačka. Fascinovalo ma, keď zaraďoval rýchlosť, hrozne to hrčalo, fascinovalo ma to. Tá metrová prevodovka, no neskutočné. Toto keď videl detko, tak mi postavil u neho doma improvizovanú kabinu vodiča. Mojím volantom bola klavírna otočná stolička, mal som tam prisunutý taký stolík, duplo, ktorými som vypínal, otváral, zatváral dvere. No jednoducho bol som tým fascinovaný a chcel som byť vodičom. Vodičom autobusu. Chvála Bohu. Toto bola moja jediná v živote konkrétna a hmatateľná predstava o mojom povolaní. Držalo ma to asi do 6 rokov. Pomaličky aj tie autobusy začali vyraďovať. No ale bohužiaľ, ako som hovoril, bola to v mojom živote jediná predstava o tom, čo by som mohol robiť. A nieslo sa to so mnou až do ranej dospelosti. Ľudia sa ma pýtali, čím budeš, čo bude tvoje povolanie? A ja som nevedel odpovedať. No veľký prúser, akože to, keď neviete, čím chcete byť. A zaklincoval to jeden náš rodinný príbuzný, ktorý koncom strednej školy sa ma spýtal, dobre, a vieš, na akú pôjdeš vysokú školu? Áno, vedel som, potom som z nej odišiel. A čím budeš? A ja som nevedel. No hrôza. No a teraz prišiel ten čas, po dlhom čase, kedy znova opäť viem, čím by som chcel byť. Áno, chcem byť gazdom. A poviem vám, prečo aj vy by ste mali chcieť, aby som sa stal niekedy v živote gazdom. A potom vám následne ešte poviem, prečo, čo preto môžete urobiť aj vy, aby ste sa gazdom stali. Nechcem pôsobiť na vás nejak spiatočnícky, nechcem, aby sa nikto z vás obliekol do nejakého kroja, aby si zobral tú gíčovú valašku, ktorá popravde nechápem doteraz, že či bola nejakým ozdobným prvkom, alebo to malo aj nejakú ozajstnú funkciu. Na druhej strane chcem ukázať, ako každý v súčasnosti môže byť tak trošku gazdom a aj v súčasnej dobe smartfónov a všetkých tých pretechnizovaných možností, ktoré máme. Ako už chalani naznačili, ja slovo gazda vnímam, takého gazdu vnímam ako pravca slova manažer. A doteraz neviem pochopiť, prečo sme si naimportovali slovo manažer, keď sme mohli používať slovo gazda namiesto toho. Len si predstavte tú srandu, ako prídete do veľkej nadnárodnej korporácie a prvý, s kým sa stretnete, bude gazda pre styk s verejnosťou a bude tam office gazda, alebo IT gazda vám príde opraviť počítač. No jednoducho nechápem. Mohla to byť fakt prča. Gazda vedel plánovať. A myslím si, že aj toto si môžeme my a každý z nás zobrať v súčasnej dobe. Aj my sa môžeme plánovať podstatne lepšie. Nehovorím pre Boha, nehovorím teraz o žiadnom tabulkovom procesore. Hej, všetci robíme s tabulkovými procesormi a nikto nechceme robiť, teda ja nie, hovorím za seba. Ale vieme sa gazdovsky naplánovať. Ak napríklad v Rakúsku môžu mať večer zatvorenú pumpu, čo ma teda fakt prekvapilo raz, skoro až nemilo, lebo som išiel na doraz, a v nedeľu môžu mať zatvorené obchody, tak teoreticky to zvládneme po gazdovsky aj my, tak ako to bolo kedysi. A že v nedeľu nebudete mať doma chleba, no tak treba obnoviť tradíciu nedeľného koláča. Schválne by ma zaujímalo, že kto ešte z vás doma pečie v nedeľu koláč. Čo by sme sa mohli naučiť od gazdov je aj ísť do sveta na skúsy. Gazda na svet nikdy učený nepadol a išiel do sveta na skúsy. A buď išiel neďaleko, od dediny ďalej, kde sa možno, že aj oženil v tom lepšom prípade, alebo išiel naozaj do Ameriky, ako je to v tomto prípade. Ale obyčajne sa domov vrátil a preto to nikto nikdy nevolal odliv mozgov. A teraz absolútne nepripravene si dovolím povedať, že ešte našou úlohou je, aby sme tých ľudí, ktorí odišli do zahraničia, aj naspäť prilákali. Lebo mám taký pocit, že ľuďom sa nechce sem vrátiť. A tie dôvody sú rôzne a počúvam to, to otvorím si každý deň Facebook a vidím tam 10 krát, že posledný nech zhasne, a všetci ostávajú, ale však to je jedno.
ale pritom stačia také malé drobnosti, aby sme boli na seba milší a tak ďalej. Napríklad zažil som to včera svetom Jure, moja žena kýchla na ulici a okolo idúca pani sa ani usmiala a povedala, že na zdravie, no tak hneď bol svet krajší. A gazda bol dobrý v tom, že vedel zúžitkovať všetko. Hej. A opäť od vás nechcem, aby ste teraz si kupovali paprčky, doma si robili huspeninu a mozočky pojedali a tak ďalej. Ale na druhej strane my, mestskí ľudia, sme niekedy tak nepochopiteľne pohodlní, že robíme do 8-9 večer, aby sme potom mohli ísť do supermarketu a kúpiť si 2 kg jablok. A pritom by sa možno stačilo spýtať ľudí, ktorým to zbytočne trčí v záhrade a nie a popadá a oni to zakompostujú a sú síce spokojní, že majú kompost, ale my sme mohli mať jablka. A budem parafrázovať jedného Čecha, ktorého som videl v televízii, ktorý hovoril, že neuverí ľuďom, že je bieda, tak ako keď sa sťažujú, že je bieda, dokým uvidí jedno jediné jablko na strome, neobraté, kopec pohnitých sliviek a podobne. A ešte budem parafrázovať moju manželku, ako sme sa tu rozprávali, keď sme videli, že aj my sa dá jesť. Áno, super nápad, perfektný nápad, ale skúsme najprv zjesť všetky tie jablka na tých stromoch. Gazda musel byť obchodníkom, musel byť tovaroznalcom a vo svojej podstate bol aj burzovým maklérom. Gazda poznal nielen cenu vecí, ale predovšetkým hodnotu vecí. A zase opäť budem hovoriť podľa mňa, ale typujem, že aj vy, keď doma otvoríte jeden z tých nižších šuflíkov pri stole, tak tam nájdete peknú výstavku mobilných telefónov, ktoré možno boli cool vtedy, keď bolo cool slovo cool. A v súčasnosti už v zásade asi vám nie sú na nič. To znamená, poznať hodnotu vecí, to je možno to, čo by nám gazda do dneška odkázal. Takisto, gazda bol veľmi originálny tvor, bol sebestačný, ale zároveň bol nápomocný. Gazda musel byť zverolekárom, musel byť trošku vinárom, aby mal čo popredať, musel byť trošku technický typ, aby si to vedel jednoducho všetko opraviť, musel byť mesiarom. A na druhej strane, keď už jeho schopnosti nestačili, tak vždy vedel, že sa môže na niekoho obrátiť a ten človek mu pomôže. Na druhej strane musel vedieť aj vymeniť nejaké skúsenosti. No a pri tomto sa pristavím. Mám taký pocit, že všetci ako tu sme, tak vieme toho neskutočne veľa. Na druhej strane súčasný človek, vrátane mňa, vie histórii podľa mňa absolútne najmenej o tom, ako základne normálne žiť a prežiť. To znamená, minule, keď som svokrovi ponúkol, že by som sa rád naučil orezávať jablone, tak z hrôzou v tvári mi to síce dovolil, jabloň prežila, ale už asi nezarodí. Takže, ale snažím sa. Možno budem raz aj ja gazda. No a gazda vo svojej podstate život nielen žil, ale ho aj prežíval. Opäť som počul niekoho, a nie je to z mojej hlavy, že my ako súčasní ľudia ten život žijeme, ale ho neprežívame. No a ja som slúbil, že budem mať kratšiu prednášku a preto na taký pomalý záver by som si na vás dovolil apelovať. Keď už nepoužívate, pardon, nechcem sa nikoho dotknúť, keď už nepoužívame častokrát sedliacky rozum, pretože bohužiaľ slovo sedliak sa vyvinulo v akúsi nadávku na cez Polného v Bratislave, ktorý nevyhodí smerovku, hej. Keď už nepoužívame sedliacky rozum, skúsme si uvedomiť, že na Slovensku sme si každému rodina, každý každého poznáme, maximálne tak cez dvoch ľudí. A vo svojej podstate to znamená, že všetci, ako tu sedíme, máme gazdovské gény. Neambite sa ich prejaviť, pokojne používate gazdovský rozum, keď nie sedliacky. A myslím si, že ak minimálne v každej rodine budeme mať aspoň jedného gazdu, budem sa vám tu žiť v podstate lepšie. Ďakujem.